dokonca super atmosféra, diváci, fanklub, všetko super. Áno, tak v tých dvoch zápasoch sa mi darilo. Makala som a som rada, že som mohla prísť pomôcť Popradu. S devčatami si rozumieme a je to úplne super kolektív. A to je dôvod, prečo sme vo finále, veríme si. Určite teší, ale je to zavezujúce a určite posledný krok býva najťažší. A určite pôjdeme hrať na 120%, lebo u supera sa bude hrať ešte ťažšie, takže budeme musieť zabojovať a vyhrať aj tretí zápas, aby sme to mali v suchu. No je to, myslím si, že na dobrej ceste všetko. Ja som už skôr zdôrazňoval, že od začiatku sezóny ideme tvrdo za svojím cieľom. Ja myslím, že môžem zodpovedne povedať, že dosiahneme ho, pretože síla momentálna naša je ozaj dobrá a to bolo vidieť aj tu na v tých zápasoch, aj keď ten Prešov treba zas uznať kvalitu, pretože prišiel v tom najsilnejšom, čo má a ja si myslím, že to splnilo taký ten finálový zápas aj ten účel. No teraz pôjde o to, aby sme sa v Prešove presadili hneď v prvom zápase, aby sa to nenaťahovalo, keď sa nám to podarí. Splníme toto, čo sme si predstavzali, ja si myslím, že bude to taký prínos pre popradský ženský hokej aj slovenský, pretože budem otvorený, nemajú nás rádi v Bratislave, neprajú nám a napriek tomu ideme cez všetko a pokúsime sa ozaj dosiahnuť to, čo chceme. Treba poďakovať skutočne tým dievčatám za predvedený výkon. Bol to hlavne dneska bol veľmi náročný zápas.